Šumne vás pozdravujem, Košičania moja, pozdravujem všetkých vás tu v sále, pozdravujem vás pri televízoroch doma a som strašne rád, že ste všetky pozvali našo pozvanie, jak mojho hostce. A dovolte, že by som hneď v úvodze predstavil tých terších. Ľudová hudba Ďatelinka so svojimi predníkmi Števkom a Ondríkom Molotom. Dobre, ja strašne verím, že každý z vás še aj navečeral, lebo my vám budeme núkať špivánky, vtip a dobrú hudbu a priznám še, ani Hnežka, ani mne Erža nedala jesť. Ktorý Ander, keď kúkam na tej obrazovke, sako ledvo zapneš, nohavky máš pod pupkom, ona mi to povie, ona. Ľudia, ona, co je taká, že keď ju chce mucha oblecec, ta na trati zdechne. Minule mi dokonca sušit povedzel, Ander, to máš na streche parašutistov. Reku, nie, to Erža suši pod prsenky. A ľudia, druhého hosta, ktorého uvádzam hneď v úvodze nášho programu, to tam má inakšie linie, a je to speváčka, tanečnica, Noríka Vančíková Kapasná. Vedomojo, ono jakšie útory, keď človek pozýva hosty, furt sebe snažíše vybrať takého hosta, s ktorým jakšie útory je dobré. Ktorý je jakšie útory aj do koča, aj do voza. Nie, jak ja mám takú hnusnú sušedu. A chlopi, jak tu šedíme, priznajme se, kušťok sme každý huncuci. Moja Erža bola v kúpeľoch, ja sebe rukav týždne dám odtarhnúť. A ráno vám tak vychádzam z domu, a sušeda ustala na kapure. Choriši, Anderku, chori. Reku, kde ste to nabrali? Ráno som od tebe videla odchádzať z doktorku. Reku, pani sušeda, ja roky od vás vidím odchádzať z vojákov a še nepýtam, či je vojna. Dobre, a ja som sebe Hnežka vybral ďalšieho hostia, ktorý je vážne i do koča, i do voza. Ľudový muzikant a vtipkár Vilko Meško. Sluchaj, Vilko, ty si še dajak rozhodnul a ja som še aj tak obával, že príde s veľostýma nastrojami. Ty si mi slúbil, že nadačím zabavíš, toto poznám, toto palicu na bice. Toto je, co to je? To je jak hlaveň pušky. No, ja si to... Harmoniku poznám a ten otvárak na pivo, to si na co? Vilko Meško, to je beťár, ľudia moje, no tak sebe šedni Vilku nalej, pohoz aj dámu, však chce u mne. O mne ľudia známe, že ja milujem zážitky zo života a zážitky zo života sú vážne krásne. A ono veľa raz je ťažko povedať, co kedy dze, pre koho je vtipné. Ono pred akoho je to vtipné, pre druhého je to krutá skutočnosť. V Bratislave teraz beží strašne dobrý vtip, že učiteľka še pýta malého Jožka, z čoho še sklada liter mlíka. A malý Jožko útorí, liter mlíka še skladá z 3 decilitre mlíka a zo 7 decilitre vody. No toto je v Bratislave dobrý vtip. Ale v Košicoch to už je výborné mlíko.